Čaute, to ďalšie videjko po dlhom čase. Není to môj server už. Končil som s tým. Mám Jacob server, som nenatáčal video. Stále ešte budem natáčať survival. A niečo som našiel. Však je to, čo si myslím. Aj tu sú nie irony, dobré. Našiel som to, čo som... To je dobré. Je to asi veľmi krátke videjko. A môj cieľom je asi to prvom dieli postávať si. Spravím z tohto sa. Uvidím. Je to také si, to je max na bedrock verzii, takže je to max pre dvoch ľudí, takže môže sa max ego alebo ako kamaráta alebo ľudí niekoho napíšte do komentárov, môže sa zavolať. Státi seba ohlasiť. Takto rýchlo. Speedrun ideme. Ideme si kameň. Takto. Tak, to výborné. Na začiatku budeme mať nejaký dobrý spôsob. Minecrafte už je to tak, že tam je ďalší iron, jaký je bohač. Vyťažíme nejaký malina vec. Chcem povedať, že vypaliť si ho, že vypaliť si ho. Nie, vypaliť si ho. Ja sa už... No, vidíš aj ďalej. Dobre, mám ďalšiu vecičku, ktorú môžeme splniť ďalšiu videjku, že môžeme ísť sám. Môžeme sa ísť kúknúť sem. Čakať. Je to ono, čo si myslím, či? Pardon, tak ma švicne. Ako to bolo, už ani neviem sa to. Ako to bolo? Už ani neviem, ako to je nariť. Ja už neviem, ako to je. A tak, kde by to v tomto okolí malo byť? To sa len tak samo Dobre. Čo je? Ty kokos to. Ďalšie. Ty kokos, ja budem bohatý. Bože, bohač. Na irony. Zrejme ešte ďalej boli, tak to by som bol aký šťastný, že ty kokos. Ty kokos. Odsoko, na začiatok nomra ironu. Ironu nie je nikdy veľa. No čo už aj tak, čo už aj tak je, no. Naťažím si trošku tohto. Zíde sa mi nás, dobre, toto stane sa tento blok páči, keď je vyleštený. A zase pekné nastavenie to tak. Blok. Čo vyťažíme zatiaľ. Tom si postavím. Tu možno. Oho, tejto hore. To nie. Do tejto skaly. To nie zlý nápad ináč. To nie zlý nápad. Chcem do tejto skaly to postavať. To. Sú hríby.
asi po ceste nájdeme nič. Iba tam. Taký koper. Koper. Že je dobrá jaskyňa to tak. Náš dobrý spawn mám. Už som strádal ako prestaku, som bol smedný. Ako som išiel, tak čo som našiel taký pekný strom zabugovaný. A tu je hneď ďalší. Napíšte mi do komentárov, čo toto znamená, už som už zabudol. Nevidím nič. To je koper. Bober. To ešte tak sa zíde. Na loď takto aj. Na loďku sa nerobí loďku. Rám to na mobile, aby ste vedeli, takže nie je to také znamená najľahšie. Tak, dobre. A toto mi oddychne. Môžem. Tak. To ostrovoch nevíš, nájdeme aj jenom. Máme ich 16, takže až to nie to. Tak je strašne zaujímavé. Ne. Koper. Mushroom. Existoval niekedy mushroom dediny? Alebo som len tupý. To není len aj, není to jeden, dobre. No tak dva. To by sme najviac nepomohlo. Prečo toto... Neviem. Teraz mi hlavne, aby som našiel dedinu aspoň alebo niečo také. Ak nenájde, tak sa umriti. A čisto. Tam je breza, tieto stromy. Alebo aj v tomto sú tie dediny, títo nie sú také zrovna dobré dediny. Najlepšie sú tie klasické. Už vychádza mesiac, ajajaj. Ajajaj, no, teraz sme v Riti. V Riti. Teraz len treba nájsť fakt to jedinu. To mi jediné, alebo portál, alebo odtiaľ nájsť nejaké dobré veci. Tak, lepšie povedané. Alebo pri púšti tam by mohol som nájsť ten... Čo sa tam hovorí? Čas noci sa tu plavíme pekne. Takže nevidím. Taký oceán sa milé. Teraz to bude väčšia tma. Takže... Dnes problémikos. No nie je tu žiadny tých mobov. Príklad ani skeleton zatiaľ sa to nevidel. Už vidím. Spomen čerta.
ďalšia pevnina, alebo som... Alebo máme vidiny. Mám tu takýto ostrovček, pekničky, maličky. Tak nazveme si torčky. Keď iba 4, ale aj to je dačo. Dobre, toto som videl aj tam vyhneninu, takže... Dobre. Ostrov není ináč hrozný. Dá sa ešte aj zväčšiť, toto je ako... To by som mohol byť v podstate taký barák. A tuto by mohla byť... Som tu späť, pomatral ma Segra. Umrel som jeden, keď som sa musel vracať. Naťažiť som si veci, čo som si spravil. Som si plný skin. Mal som to za úlohu. A musím vydržať. Podobá sa to na Moonou, no. Som povedal ja. Ale čo spravím, musím to robiť. To vysadíme. Čo to máš? Dobre. Čo porobiť? Ukážte ešte. Nič už sa bojím, nič sa bojíš. Ja som silný. Miniatúrny domeček. To je najlepší dom. Ale rýchlo. Bolo dobre. Dievčatá. Takto. Tak. To budeme takto pekne. Takto. Takto, to si spravíme. Dobre. Poďte takéto krátke videjko, takto som sa to zabednil. Budem to musieť nejak prežiť. Nemám posteľ nič, takže lúčim sa s vami. Čaute, čaute.